Ahoj, toto video vám ukáže, ako jednoducho sledovať vašich potenciálnych zákazníkov. Keď zaradíte ľudí do brokera, je dôležité mať nejaký prehľad, viete? Povedzme, že hovoríte s niekým, môžete sledovať jeho meno, platformu, na ktorej komunikujete a vybrať si účet, do ktorého ho zadáte. Takže ak niekto vloží peniaze, hneď môžete kliknúť na live a zadať sumu, ktorú vložil, aby ste mali prehľad. Ale povedzme, že máte niekoho, komu dávate 24 alebo 48 hodín bezplatný prístup do skupiny. Tak je dôležité, aby sme týchto ľudí sledovali. Však jednoducho klikneme na demo a zadáte deň, kedy ich budete kontaktovať. Povedzme, že dnes je 31. december, takže ich budem kontaktovať 2. januára 2026 a tu vidíte, že zostávajú 2 dní. Keď ten deň príde, uvidíte, že číslo klesne a nakoniec sa zmení na červené. Takže viete, že musíte tú osobu kontaktovať. Teraz ich môžete napríklad vybrať zo skupiny, alebo nechať sponzora, aby ich zo skupiny vybral. A potom, keď vložia peniaze, jednoducho to zmente späť na live. Ak máte viacero prospektov, môžete si vybrať aj to. Je veľmi jednoduché udržať si tento prehľad. Odporúčam tiež, ak máte prospektov alebo demo účty, nechajte si poznámku, aby ste vedeli, aký je stav daného prospekta. Dúfam, že vám tento prehľad pomôže sledovať vašich prospektov. Prajem vám veľa šťastia.